OCSK. Ohňostroj. Baťa, mám pre vás prekvapenie. A čo si zase našiel na tom Google-i? Google-i? Nebodaj si v novom roku prestaneš utierať nos do rukáva. To sú teda fatky. O polnoci sme s baranmi pripravili frajerský ohňostroj. Len či si si dobre návod prečítal od toho delobuchu. Aký návod? Každá petarda má návodno odpálenie, aby si sa nedokaličil. Táto nemá. Sami sme ju zmajstrovali. Na internete nám poradili, ako sa to robí. Joj, však vás to na Frankfurte roztrhá. Varuj dušu na salaši. Idem baranov ratovať. Nebojte sa, je to jednoduché a bezpečné. Stačí len škrtnúť. Neškrtaj! Stoj! Nerob to. Nezapaluj! Jano! Neškrtaj! Nevyrábajte sami doma výbušniny. Nie všetko, čo sa píše na internete, je bezpečné. Zmrzačiť sa na celý život nestojí za pár sekúnd dobrodružstva. 3, 2, 1!